Karma je zdarma. Trump sa vysmieval Bidenovi a pozrite, čo sa mu stalo. Americký prezident sa potkol pri nastupovaní do prezidentského lietadla Air Force One. Situácia okamžite vyvolala spomienky na udalosť, keď Joe Biden zakopol až 3-krát po sebe pri nastupovaní do toho istého lietadla. Trump vtedy situáciu nekompromisne komentoval a naznačil, že Biden nie je fyzicky ani mentálne spôsobilý zastávať funkciu prezidenta.